Integrál z 2x minus 3 v hraniciach od minus 1 po 1. Ak neviem tento integrál riešiť priamo, tak si môžem zaviesť substitúciu. Toto celé môžeme označiť za jednu premennú y. Y sa rovná 2x minus 3. Potom dy sa rovná 2 krát dx. Ten y tu mám tu len dx, nemám tu tento faktor 2, čo ale môžem riešiť tak, že napíšem, že dx sa rovná 1 polovica dy a použijem toto. Takže mám integrál 2x minus 3, tam som použil substitúciu, tu je y, a za dx musím napísať 1 polovica dy. A teraz si musím dať pozor na hranice. Na spodnej hranici bolo x minus 1. Ak dosadím sem za x minus 1, tak mám 2 krát minus 1 je minus 2. Minus 3 je minus 5. Takže spodná hranica je minus 5 pre y. Na hornej hranici x je 1. 2 krát 1 je 2. Minus 3 je minus 1. Takže horná hranica pre y je minus 1. Integrál ide od minus 5 po minus 1. Toto sa rovná, tú jednu polovicu môžem vybrať pred integrál a ostávame integrál od minus 5 po minus 1 z y dy, ktorý viem integrovať. Toto je 1 polovica a integrál z y je y na druhú krát 1 polovica. A toto musím brať v hraniciach minus 5 až minus 1. Túto jednu polovicu môžem vyňať z tých zátvoriek a spolu s touto jednou polovicou mi to dá faktor 1/4. A teraz ideme dosadzovať, dosadíme hornú hranicu, takže y minus 1 na druhú mi dáva 1 na hornej hranici, minus na spodnej hranici mi toto dáva minus 5 na druhú je 25, takže 1 minus 25, no a to je minus 24 samozrejme, čiže minus 24 lomeno 4 a to je minus 6.